Ahojte, ja som Daja a vítam vás pri novom videu 40 faktov o mne. Volám sa Daniela Schneiderová. Narodila som sa 7. mája 2001, čiže mám 15 rokov. Bývam v Smolníku, nedaleko Košíc. Som jedináčik, čiže nemám žiadneho súrodenca. Venujem sa streľbe zo zbraní, najčastejšie je to vzduchovka alebo kuša. Nenávidím ryby a ani kôpor. Meriam 170 cm. Mám domácich mazlíčkov, psa a mačku. Môj najobľúbenejší film je Twilight Saga. Neviem kresliť. Pozerám väčšinou romantické filmy. Mám rada bielu čokoládu. Moje najobľúbenejšie farby sú červená, biela a čierna. Budem prváčka na strednej škole v Košiciach na Kokočínovej ulici 23, škola technická. Verím v Boha. Som evanjelička. Najčastejšie asi počúvam Separa, Kaliho, DMS a Pilsy. Chodila som na spevackú súťaž zo základnej školy Slávik. Nikdy som ešte neletela lietadlom. Moje najobľúbenejšie jedlo sú palacinky. Neznášam dejepis. Fuj. Mamka je super kuchárka. Mám priateľa menom Gabi. Stále keď sa niečo naučím, po hodine to zabudnem a učím sa znova. Vlastne už sa neučím. Neznášam čítanie kníh. Fuj. Nikdy som nebola pri mori, aj keby som tam veľmi chcela ísť. Keď som mala 6 rokov, bývala som vo Zvolene. Mám strašne veľa plišákov a neviem sa ich vzdať. Tam sú. Moja značka mobilu je Element P5501. Od 5. ročníka som hrala florbal. Keď som mala 6 rokov, pozerala som Teletubbies. Občas si ho pozriem aj teraz. Čo už. Hrám vodko, čiže World of Tanks. Neznášam Minecraft. Keď som pri iných ľuďoch, či pri rodine, alebo pri úplne nejakých cudzích, strašne sa hanbím. Najradšej z youtuberov mám Expla, Matúša, Dominanta. Neznášam, keď ma mamka strapne pred mojim priateľom, alebo pred rodinou. Takže to by bolo asi z toho videa všetko. Tešte sa na zajtra. Zajtra idem s mojou kamarátkou do Medzeva na kúpalisko. Takže určite budem s ňou točiť aj video, pretože som si ju tam pozvala. Určite uvidíte aj môjho priateľa Gabiho, s ktorým by som tiež chcela niečo natočiť. Učím sa s vami a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Collecting your jar of hearts and